Tak trápime sa s témou o slove a skutkoch. Snažíme sa byť akoby takí pozvaní hostia toho, čo učí Ježiš a jeho evanjelium, náš Pán. Samozrejme, že tam objavujeme veľa vecí a môžeme sa stále nad nimi zamýšľať. A myslím, že to je aj správne, že popri tom, ako žijeme svoj život viery a praktizujeme svoj náboženský život už v nejakej rovine, v nejakých vzťahoch, v nejakých povinnostiach, tak popri tom sa snažíme ísť hĺbšie niekde ku koreňom. Chceme sa viac otvoriť rôznym takým myšlienkam alebo svetlu, ktoré vychádza z toho evanjelia, ktoré je naozaj zázračnou knihou. Božie slovo, keď ľudia zobrali do rúk, nie jednému človeku zmenilo život. Väčšinou tým, že vlastne prišli k poznaniu Boha, prišli k viere. Takže my sa snažíme preklenúť akoby tú svoju zdanlivú istotu, to, že sme veriaci a praktizujeme už niekde zakorenený v nejakej tradícii, cirkvi, svoj život, tak sa snažíme túto bariéru akoby trošku prekonať a dostať sa niekde aj do takého osobného, akoby nás Pán aj osobne pozýval bližšie k sebe a určite Božie slovo sa rado odkryje pred nami, pokiaľ budeme úprimne hľadať a úprimne nejakým spôsobom v ňom bádať. Jestli sa tak stále odpichujeme od Marka, trochu sa prinavrátim zase k tým aspoň takej zmienke tých podobenstiev, kde Pán Ježiš hovorí o slove, o jeho slove. Čiže on nehovorí len o texte, o nejakej informácii, aj keď je to informácia, ale o to, že z koho tá informácia vychádza. To je podstatné. Čiže vieme, že Pán Ježiš hlásal Božie kráľovstvo, ktoré sa priblížilo. To bola hlavná nosná téma neustále jeho ohlasovania a jeho kázania. A my sa chceme nejakým spôsobom dostať do situácie, že to, ako nás Pán chce meniť, ako môžeme vrastať do poznania jeho kráľovstva, jeho spôsobov, jeho tajomstva, tak to nevieme ovplyvniť, čo sa týka času. Nevieme tomu dať nejaký časový rámec, možno toho rytmu, v akom my žijeme. Musíme nechať Bohu slobodnú vôľu, ako s nami On môže pracovať. A tak sa vlastne aj učíme očakávať, čo bude Pán robiť, ale nemáme to v rukách, len sa snažíme priblížiť k nemu tým slovom. A čiže môžeme byť aj v tom povzbudení a nemusíme byť z toho nejako znechutení, že hľadáme a možno nie všetko tak jasne nachádzame, ale Božie kráľovstvo chce aj čas. Tak je to aj to podobenstvo, je v viacerých podobenstvách. O slove Pán Ježiš hovorí o tom, že to kráľovstvo má takú podobu, že rastie napríklad, keď sa správne zaseje. Čiže z toho sa zdá, že v podobenstve o rozsievačovi napríklad ide o to, aby človek mal otvorené srdce, aby mal vieru, keď počúva Božie slovo, aby ho s pozornosťou prijímal do tej dobrej pôdy. Ale potom je tam podobenstvo v 4. kapitole, 20. verš, keď si Pán Ježiš kladie takú otázku, že čomu pripodobním kráľovstvo Božie, alebo akým podobenstvom ho znázorním. To znamená, že Pán Ježiš sám niečo poznal, niečo vedel, niečo neviditeľné, niečo, čo mnohí iní ľudia nerozumeli, nie, možno nechytali správne, on o tom vedel, mal s tým skúsenosť, mal to poznanie. A z celého svojho úsilia sa snažil ľuďom toto poznanie sprístupniť. A preto si kladie tú otázku, že čomu by som to pripodobnil, ako by chcel povedať, že ako by som vám vysvetlil to, čo ja poznám, ako by som vám vysvetlil to, čo možno vy neviete ešte, ale ja to viem, ako by som vám to ešte znázornil. Čiže povie takú otázku, že čomu pripodobním kráľovstvo Božie, alebo akým podobenstvom ho znázorním.
Čiže Pán Ježiš nevidel ten svet, mal nejaký svetonázor takisto. A riadil sa tým svetonázorom. V podstate tým, ako videl svet, on sa tým riadil, ako ho on videl, riadil sa tým. Toho viedlo k modlitbe napríklad, toho viedlo k ohlasovaniu. Čiže Pán Ježiš nevidel pravdepodobne svet tak, ako jeho súčasníci, ktorí síce poznali toho istého Boha, o ktorom im Ježiš hovoril, ale možno viac videli tú tradíciu, v ktorej boli vychovaní, v ktorej boli vyrastení. Možno Boh bol pre nich, to poznanie Boha bolo pre nich život, ktorý žili v tom náboženskom prostredí tými rôznymi úkonmi, sviatkami, predpismi, pravidlami. A bez ohľadu na to, že by sme útočili na nejaké predpisy, pravidlá, všetko to, čo my aj takisto v cirkvi musíme nejako fungovať a používame, žijeme v tom, tak musíme povedať, že Ježiš nevidel svet takýmto spôsobom. Čiže on neprišiel nejako len zasahovať do tých pravidiel, do tej štruktúry, do tej tradície. On proste prišiel zjaviť, ukázať, aby uskutočniť, vrhnúť, alebo ako by sme ešte povedali, že Božie kráľovstvo tu na zem. Vlastne my tým, že pozeráme do Božieho slova, tak vlastne sme poznaní sa snažiť vidieť tými očami, akými videl Ježiš. Samozrejme aj počítame s tým, čo nemusí človek, ktorý to ešte nepozná, nemá napríklad vieru. Ja som to tak mal, keď som sa mi dostalo do rúk toto slovo. Netušil som, že to slovo má vzťah k nejakému nadprirodzenému Bohu, ktorý naozaj existuje. Som to slovo čítal so záujmom, pretože ma vťahovalo do seba. Kladol som si rôzne otázky a poznával som svet, ktorý som predtým nepoznal z toho slova, ale v tých začiatkoch, kým Pán niečo neurobil, ma nenapadlo, že ma to privedie k poznaniu, že Boh naozaj existuje a že sa zmení môj život. Tak aj my nejakým spôsobom, keď vieme, že máme tak ako Ježišovi sukmejovci to poznanie, že Boh je a že nejakým spôsobom tým uskutočňovaním našich náboženských činností vlastne sa nejakým spôsobom k tomu Bohu približujeme, tak Ježiš nezdielal úplne takto to videnie sveta. On sa riadil niečím, ako by bolo neustále prítomné nejaká možnosť, ktorú on chcel uvoľniť, ktorú on chcel, aby sa nejakým spôsobom spustila nejakú moc, ktorá mala niečo urobiť s ľuďmi, niečo sa ich nejakým spôsobom dotknúť. Čiže dá sa povedať, že Pán Ježiš očakával, že to Božie kráľovstvo, ktoré je neviditeľné, bude mať nejaký vplyv na život ľudí. Bude mať nejaký vplyv na život ľudí. A my práve preto nad tým slovom rozjímame. Nie preto, aby sme sa iba učili poznávať písma, čo v nich je, ale nejakým spôsobom sa zaoberali tým tak, aby sme sa otvorili tej možnosti viac tej možnosti Bohu, ktorý není v našich rukách, ale my sa môžeme otvoriť, aby on mohol viacej pôsobiť v nás. Čiže Pán Ježiš si kladie otázku, čomu pripodobníme Božie kráľstvo, akým podobenstvom ho znázorníme, je ako horčičné zrno, čiže malé zrno. Keď ho zasejú do zeme, je najmenšie zo všetkých semien na zemi, ale keď je zasiaté, vyrastie a stáva sa väčším, ako všetky byliny, vyháňa také veľké ratolesti, že vtáci nebeskí môžu hniezdiť v jeho tôni. To nám napovedá, že sú veci, ktoré nie sú v našich rukách. Musíme očakávať tú moc, ktorá je v slove, ktoré prijímame. To znamená, nie sú v našich rukách niektoré veci, ale môžu vyrásť, môžu priniesť nejaký výsledok, aj keď sú na začiatku malé. Čiže čo je v našej moci? V našej moci je pozorne sa zaoberať Božím slovom. To je v našej moci. V našej moci je mať záujem o to slovo. Vzbudzovať si tento záujem. V našej moci je byť pozorný srdcom voči tomu slovu. Už nie je v našej moci to, že čo Boh urobí, keď to slovo poznáme a keď tomu slovu veríme, ale môžeme predpokladať, že Boh zadozučiní svojmu slovu, pokiaľ ho správne pochopíme, uveríme a príjmeme. Takže toto nás má povzbudiť aj v tom, že našou úlohou je zaoberať sa tým slovom, hľadať to porozumenie v tom slove, veriť tomu slovu a veriť aj to, že toto slovo nás privádza do tej možnosti, toho dotyku, tej blízkosti toho kráľovstva. Čiže Ježišovo kráľovstvo, o ktorom hovoril, vlastne súvislo s jeho osobou
A Pán Ježiš tak veľmi chcel, aby mu ľudia uverili. Tak veľmi chcel, aby ľudia ho počúvali pozorne. Tak veľmi chcel, aby mu rozumeli. Pretože on bol tým zdrojom, tým nástrojom, tou bránou, tým svetlom, z ktorého to Božie kráľovstvo vychádzalo. Čiže my, keď prichádzame k tomu Božiemu slovu, tak vlastne máme prichádzať s týmto očakávaním, že je v ňom nejaká moc. Raz povedal jeden pravoslavný ruský biskup, že keď čítaš evanjelium, musíš ho čítať ako knihu, ktorá hovorí o živote a smrti, o večnosti, napríklad a pozemskosti, o takej obrovskej dimenzii života. Nečítame to len ako knihu, ktorá nás niečomu privede, niečomu zaujímavému. Je to niečo, čo sa týka bezprostredne tých existenčnejších tém nášho ľudského života. Čiže Pán Ježiš očakával vplyv tohoto kráľovstva. Čiže neprišiel len zaviesť nejaký poriadok náboženský. Chcel, aby ľudia otvorili srdce tomuto spasiteľnému a neviditeľnému Božiemu kráľovstvu. To, že Pán Ježiš videl trošku inými očami ako jeho súkmeňovci, svedčí napríklad aj to, že je to v kapitole 6, Marek kapitole 6, keď sa hovorí, že potom odtiaľ odišiel a prišiel do svojho kraja. Jeho učeníci išli za ním. A keď prišla sobota, začal vyučovať v synagóge. Čiže prišiel šabat, alebo sobota, ten deň, ktorý najviac vyjadroval vzťah voči Bohu, a prišiel do priestoru, ktorý vyjadroval ten život viery, čiže do synagógy, kde sa ľudia stretávali za jediným účelom, aby sa zaoberali Božími vecami, tak ako my, keď prídeme do kostola. A tam začal Ježiš vyučovať. Čiže na tom najjasnejšom priestore, v tom najjasnejšom priestore, v ten najjasnejší deň, najzrozumiteľnejší, ktorý sa týkal Boha, Ježiš začal vyučovať. A ľudia si zrazu hovorili, že mnohí z tých, čo ho počúvali, žasli a vravili, odkiaľ to tento všetko má, akáže to múdrosť, ktorej sa mu dostalo, aké to zázraky sa konajú jeho rukami. Čiže oni si uvedomovali, že Ježiš niečo hovoril na tom mieste o tom Bohu, ktorého oni vlastne verili, ako by sa stávali to posolstvo, ktoré hovoril, sa stávalo v ušiach tých ľudí niečím skutočným. Veď po čom túži človek, ktorý verne chodí do chrámu, verne sa snaží modliť, prichádza do spoločenstva, cirkvi, keď nie potom túži, aby to, čo tam robí, aby to, o čom sa tam zaoberá, aby to naozaj poznal, aby ho to naozaj nejakým spôsobom zasiahlo a vyslobodilo. Oni toto zažívali, aj keď Ježiš vyučoval, že takúto moc má to slovo. No ale potom došlo k tomu, veľmi zjednodušene povedal evangelista, že zrazu si začali hovoriť, že a či to nie je tesár, syn Márin, brat Jakubov, Jozesov, Júdov, Šimonov? A či sestry jeho nežijú tu medzi nami? I pohoršovali sa nad ním. Slovo pohoršovali sa vlastne je možno z našej takej bežnej ľudskej tradície, keď niečo robí človek zlé. Je to také grécke slovo skandalon, my to aj prepisujem ako škandál. Že keď človek robí niečo zlé, čo ľudí potom pohoršuje. Ale v tomto zmysle biblickom, v tom židovskom, to slovo pohoršiť znamenalo niečo ako byť prekážkou tým ľuďom. Doslova niečo ako prekážka, na ktorej niekto sa potkne a spadne. Čiže akoby sa to poznanie, že kto Ježiš je tu na tomto pozemskom svete, že vedeli, že je to ich sused, ich občan, spoluobčan, hej, je to tak banálne niečo, že zrazu to bolo pre nich prekážkou to prijať, že v ňom je to Božie kráľovstvo prítomné. Je to podobné ako keď my sme zvyknutí na náš náboženský život, na náš kostol, na naše spôsoby, na našu svätú omšu, na naše aj na písmo sme zvyknutí, na všetko toto sme tak zvyknutí, že je to tak bežné, je to pre nás tak samozrejmé, že nám to niekedy až tá samozrejmosť bráni tomu, aby sme sa naozaj srdcom otvorili tomu, že je tam posolstvo, ktoré dáva Boh pre našu spásu. Čiže
toto môže byť aj náš problém, že naša vlastná existencia, ktorej ten náš absolútne normálny, samozrejmý zvyk, že sme veriacimi ľuďmi, nám niekedy je akoby na prekážkou tomu, aby sme videli v tom svojom vlastnom živote viery naozaj to zázračné, tú zázračnú prítomnosť tých Božích vecí, ktoré nás obklopujú v tom každodennom živote viery. A to odbočím trochu len poznámkou, že keď objavíme tú zázračnosť toho nášho života viery, ktorý nám pripadá možno všednodenný, tak sa staneme príťažliví pre svet, pretože aj svet si tak na nás zvykol, že si povie, že čo, to sú kresťania, tu riešia teraz nejakú nedelu a potraty, už sme toho presýtení, nás to nezaujíma, chodia do kostola, nevieme prečo. Je to staromodné, prekonané, keď niekto povie morálne veci, ktoré sú vážne, absolútne vážne, tak povedia, že aj ideme zase do stredoveku. Čiže aj svet je taký akoby zbanalizovaný a tieto sväté veci, ktoré sú medzi nebom a zemou, tak vlastne aj on, ten svet, ani cez nás nie je schopný nejako vidieť, že by sa ho dotkli. Čiže aj my sami potom túžime, aby sme naozaj boli oslovení, aby nám nebolo na prekážko to, že sú nám tie veci absolútne dostupné. I pohoršovali sa nad ním. Ale Ježiš im povedal, nie je prorok bez úcty, iba vo svojej otčine, medzi svojimi príbuznými a vo svojom dome. To potvrdzuje to, čo som pred chvíľkou hovoril, že oni boli tak zvyknutí na tie náboženské veci, že už aj keď prišiel prorok, tak im bolo na prekážkou, že to bol pestovateľ fík, že to bol nejaký proste človek zo susedstva. Nedokázali to prijať, že by cez tohto človeka napríklad mohol nejako hovoriť Boh. A toto je pre nás dôležité, že keď hovoríme o videní sveta, alebo hovoríme o tom, že ako Ježiš videl svet, že ho videl ináč, ako my vidíte, ako Ježiš videl ináč svet, v ktorom sa oni pohybovali, ako oni, jeho súkmeňovci. Ako on videl ináč, že bol v synagóge cez šabat a že čítal Božie slovo, vykladal ho, ako on ináč videl, ako on očakával nejaké veci, ktoré oni vôbec neočakávali. Za chvíľu sa k tomu vrátime. Ale ten dôsledok, keď Ježiš hovorí, evanjelium hovorí, že a nemohol tam urobiť nejaký väčší zázrak, iba že vkladaním rúk uzdravil niekoľkých chorých a divil sa ich nevere. Čiže vidíte, ako Ježiš videl v tých veciach, ktorých sa oni pohybovali, videl to Božie kráľovstvo v tom prítomné a oni to nevideli. Tak boli na to zvyknutí, Boh sem, Boh tam, hej, a nič ich nejakým spôsobom sa nedotklo. Čiže hovoríme o tom, ako to slovo, ktoré my čítame, musíme nejakým spôsobom prichádzať k nemu, aby nás otvorilo tým veciam, na ktoré možno ani nemyslíme, už ani ich nečakáme. Už sme zvyknutí, že vlastne robíme to, čo robíme, robíme to preto, aby sme to robili, verne chodíme do kostola, aby sme do ňoho chodili, verne sa modlíme, aby sme sa modlili. Ale niekedy už ani nič neočakávame od toho, aj keď potrebujeme veľa vecí, aby Boh urobil a chceme ich, aj ho pýtame, ale nejakým spôsobom, ako by to nevieme už ani očakávať. Trochu nám to pomôže ten náš rozdiel videnia, že čo my vlastne vidíme a čo očakávame oproti tomu, čo videl a očakávali, že nám trošku pomôže slovo. Sa vrátime späť v Markovi v 2. kapitole 18. verši, keď došlo ku sporu o pôst. Vidíte? Dokonca veci, ktoré sú takým jadrom náboženskej praxe, napríklad modlitba, pôst, synagóga, šabat. To sú veci, ktoré sú takým jadrom náboženského života, náboženskej praxe. Tak v týchto podstatných veciach zrazu došlo k konfliktu medzi Ježišom a ľuďmi okolo neho. To je to rozdielne videnie. A teraz sa pýtam, že ako my máme chcieť vidieť ten svet, v ktorom žijeme ako veriaci, tak ako sme zvyknutí my, ako máme tradíciu vo svojej hlave, nemyslím posvetnú tradíciu, alebo ako Ježiš. No a práve preto, aby sme ho videli, ako ho vidí Ježiš, len to nás zachráni, tak potrebujeme sa zaoberať tým jeho slovom. Čiže vrátime sa trošku k Markovi späť do 2. kapitoly 18. verša. A hovorí sa toto. Jánovi učeníci a farizei sa postili. To je veľmi záslužné, sa postili. Prišli k nemu a pýtali sa, prečo sa Jánovi učeníci a učeníci farizejov postia a tvoji učeníci sa nepostia? Bol nejaký predpísaný pozor, oni to nerobili. To je zvláštne. Ježiš im povedal, vari sa môžu svadobní hostia postiť, kým je ženich s nimi?
Dokiaľ majú medzi sebou ženícha, nemôžu sa postiť. Doprídu dní, keď im ženícha vezmú, potom v ten deň sa budú postiť. Nik neprišíva na starý oblek záplatu z novej látky, lebo záplata vytrhne kus z neho, nové zo starého a diera bude ešte väčšia. A nik nevlieva mladé víno do starých mechov, lebo víno mechy roztrhne a vyjde na zmar aj víno, aj mechy, ale nové víno do nových mechov. Toto podotkneme, že to, čo predstavoval Ježiš, bolo nové víno. Absolútne silné nové víno, ktoré nemohlo ísť do starých spôsobov myslenia, pretože by ich mohlo zničiť alebo narazilo do konfliktu, tak ako sa to stalo v Ježišovom prípade. Ježiš priniesol také nové víno, že si to vyžadovalo aj tých nábožensky založených ľudí, ktorí mali v maličku mali náboženský život. Poviem to taký príklad, že možno od 5 rokov ministroval ten Žid. A predsa Ježiš hovorí, že musíš teraz prijať úplne nové víno. Toto môžeš dať na bok a počúvaj to, čo teraz ja hovorím. Toto je dôležité pre nás ako kresťanov, aby sme nežili z nejakej svojej ľudskej vitality náboženskej, z nejakej svojej mohutnosti, svojich ľudských možností, schopností, snahy, snaživosti a neviem čoho všetkého, ale aby sme sa približovali k tomu slovu, ktoré je novým vínom, to Božie kráľovstvo je nové víno, ktoré má úplne tak silnú kvalitu, že sa mu nevyrovná nič z toho, čo my vieme urobiť. Žiadne skutky, ktoré my vieme urobiť ako ľudia, sa nevyrovnajú tomu, čo môže Boh urobiť vo svojej moci v našom živote, keď sa mu otvoríme. Toto je tá podstata toho nového vína. Nielen hovoríme o tom, aby sme sa v tom aj možno nejako videli, aký bol konflikt medzi Ježišom a tými ľuďmi okolo neho ohľadom týchto náboženských vecí. Aby som bol rád, keby sme aj my niekedy videli, že musí tam byť tento konflikt. Ak my kdesi zamrzneme v tom svojom krásnom prežívaní náboženského života, môžeme postupne zistiť, že v podstate nič neprináša do nášho života, že zrazu presunieme pozornosť na to, že našou zásluhou pred Bohom je vôbec to, že ten náboženský život žijeme. Potom pozrie na nás človek zvonku a povie, ďakujem, neprosím si. Čo mi to dá viac ako to, čo už mám? Čo mi to dá lepšie ako to, čo už robím? Veď som dobrý človek, nikoho som nezabil, slušne sa snažím žiť, hej, nekradnem, trebárs. Alebo keď to bude nejaký človek, ktorý je troska, má zlý život, zrujnovaný, si povie, čo mi môžu títo ľudia, alebo táto viera dať ešte to, čo by som už nemal. Hej. V podstate, čiže toto musíme vidieť musíme prísť do toho konfliktu, aby sme skutočne sa vedeli rozhodnúť. Nemusíme opustiť cirkev, nemusíme vstúpiť do nejakého nového spoločenstva, len musíme sa približiť k Ježišovi a veriť jemu viac ako sebe a svojej snahe náboženskej, svojim náboženským skutkom. Toto je tá podstata. Čiže Ježiš hovorí o novom víne, vidíte ten rozdiel, ten rozpor. Ja to trošku skúsim ešte si približiť, že vlastne čo videli Ježišovi sukmeňovci a čo videl Ježiš. Ježiš videl neviditeľné Božie kráľovstvo, ktoré vedel, že je niekde tam stále prítomné, bolo v jeho osobe napríklad. Ježiš chcel, aby to Božie kráľovstvo sa dotklo tých ľudí, preto čakal od nich tú vieru, ale tá viera, ktorá nebola sústredená na náboženské pravdy, náboženské skutky, náboženskú tradíciu, ktorú oni sa snažili nejako robiť, ale na neho ako osobu. Čiže Ježiš niečo videl a niečo očakával. A teraz sa presunie k tým ľuďom. Čo videli a čo očakávali pravdepodobne oni? Oni očakávali to svoje konanie tých náboženských skutkov. To znamená, bol nejaký deň, ktorý bol tomu určený, tak sa postili. A už tým, že to zachovali, pokladali za to, že dali Bohu, čo mu patrí. A Ježiš zrazu povedal toto, že na čo sa budú teraz postiť, keď je tu ženich? To znamená, ako by ukázal, že to náboženské konanie, tie skutky, tie podstatné prvky toho náboženského života neslúžia samé pre seba, aby tým, že to robíme, sme mali vlastne splnenú nejakú povinnosť voči nášmu náboženskému životu, alebo možno, ja by som to nehovoril tak nejako negatívne, že splnenú povinnosť, tak proste, aby sme sa v tom mohli vyžívať, že boli sme v synagóge, modlili sme sa, aj sme sa postili, sme so sebou spokojní, vydržali sme. Hej, čiže Ježiš prezentoval takú predstavu, že cieľom
nie je toto, ale je to prostriedok niečomu neviditeľnému. To znamená, nezameriavam sa iba na to plnenie zákona a na to, že ja ako človek to urobím a som tým spravodlivý, ale zameriam sa, aby som tým skutkom, týmto činnosťou sa zameral, otvoril na neviditeľné Božie kráľovstvo. Čiže Ježiš povedal, že budú sa postiť, keď im vezmu ženicha. Zjednodušene by sme mohli povedať toto. Učeníci mali Ježiša, milovali ho, bol pre nich zdroj všetkého, bol vodca, bol charizmaticky obdarovaný, mal moc, vedel, čo má urobiť, vždy vedel zo všetkých situácií správne výsť, bol obdarovaný nenormálnou múdrosťou, svetosťou, morálnosťou, čímkoľvek, čo mohli sa ľudia cítiť vynikajúco v jeho blízkosti, mohli žiť v takej istote, ako keď možno my by sme boli pri nejakom človeku, na ktorého sa spoliehame, vieme, že sa môžeme na ňo spoláhnuť. Žijeme v absolútnej istote, Ježiš bol takýto a zrazu Ježiša vezmu, pôjde preč, zomria, je po ňom, je preč. Potom stane z mŕtvych, to oni ešte nevedeli, samozrejme, keď toto hovoril, ale aj potom, keď Ježiš vystúpil na nebesia, zrazu bol preč. A teraz nastal ten problém, že Bože, kde si? Ježišu, kde je tvoje kráľovstvo teraz? Ježišu, kde si teraz prítomný? Čo máme teraz robiť? To je ten pôst. To znamená, to je to náboženské úsilie, neba to, že aha, tu je kostol, aha, tu je dneska streda, aha, dneska je takýto sviatok, aha, je 16 hodín, je taká modlitba, aha, tak to idem urobiť. Aha, stretol som aj iných ľudí, jo, je sú celkom fajn, porozprávame sa pred kostolom, zase máme za sebou jeden záslužný skutok a ideme domov robiť si svoje. Hej. Ale Ježiš hovorí, budú sa postiť, to znamená, budú vyvíjať nejaké úsilie pozornosti, úsilie srdca, úsilie pozornosti srdca, by sa dalo povedať, úsilie pozornosti viery voči Bohu, o ktorom vedia, že je, voči Bohu, o ktorom vedia, že koná, ale oni sa tomu potrebujú otvoriť. Potrebujú ho akoby zachytiť, ten vánok, kedy prichádza. Zachytiť ho ten vánok. Raz som pozeral taký dokumentárny film, tým veciam veľmi nerozumiem, nie som vzdelaný vo fyzike, dobre, ale pozeral som raz taký dokumentárny film a tam som videl, že niekde v Amerike majú nejaké veľmi drahé zariadenie, to nie len tam, tak sú tie zariadenia vedecké, kde skúmajú vesmír a všelijaké veci, ale bolo tam nejaké zariadenie, vyzeralo to ako celé vedecké centrum proste, boli tam prístroje, neviem čo všetko, a ten vedec, ten nejaký astrofyzik alebo čo bol, tam vysvetľoval, že oni stále majú nejaké silné radary, tam ich bolo strašne veľa tých radarov a oni sa snažia zachytiť nejaký zvuk z vesmíru, niečo, nejaké potvrdenie niečoho, napríklad existencie mimozemskej civilizácie alebo niečoho, a oni tam chodia do roboty, sú financovaní, pracujú tam a proste čakajú, kedy zachytia nejaký zvuk, ktorý ešte nebol nikdy zameraný a podobne, nejaká frekvencia alebo niečo podobné. To je moje laické vysvetlenie, bolo to zaujímavé. Ja si zrazu predstavíte, že je Boh a jeho kráľovstvo, len my to potrebujeme zachytiť vo svojom každodennom živote, napríklad v tom slove. To slovo nám pomáha sa tomu otvoriť. To slovo nám pomáha sa otvoriť tomu, aby naše srdce bolo schopné akoby vidieť neviditeľné veci. Ako by sme boli schopní túžiť po veciach, ktoré teraz nevidíme, ale vieme o nich, že sú skutočné a že môžu nejakým spôsobom sa dotknúť nášho života. Čiže toto je ten dôvod, prečo aj sa zaoberáme tým slovom a prečo aj takto možno trošku aj možno nie vyslovene tematicky si snažíme všimnúť si niektoré veci, ktoré sú v písme. Na záver by som chcel vypichnúť taký príklad, že tu kde si súvisí tá pozornosť srdca voči slovu napríklad, tá pozornosť srdca voči Bohu, ktorý to slovo nám zanechal, tá pozornosť srdca sa vlastne nazýva viera. Preto aj sa hovorí, že Ježiš pre ich nevieru alebo neveru nemohol tam niečo urobiť. A môžeme si pomôcť slovom, nechcem sa teraz vyslovene venovať téme viery, ale pomôžeme si trošku slovom z listu Hebrejom, ktorý hovorí v 11. kapitole úžasnú definície a rôzne veci, ktoré hovorí o viere. Jedna veta, ktorá je o Mojžišovi, ktorú on hovorí o Mojžišovi, je to Hebrejom 11:27. Hovorí o tom, aké urobili ľudia kroky, to znamená tie skutky. Čiže nie len ľudské skutky, ale skutky, ktoré boli motivované tým poznaním, ktoré dáva Boh a jeho slovo. Hovorí sa o Mojžišovi, že s vierou opustil Egypt, totiž v Egypte mal dobrý život.
V Egypte bol prijatý za faraónovho syna. To znamená, predurčili mu blahobytný a na vysokej úrovni spoločnosti žijúci život. Ale hovorí sa, že s vierou opustil Egypt a nezlakol sa kráľovho hnevu, vydržal, ako by videl neviditeľného. Vidíte, ako by videl neviditeľného. A toto videnie tých neviditeľných vecí, akoby videnie tých neviditeľných vecí, ktoré skutočne môže kdesi štekliť naše srdce, je dôvod, prečo sa zaoberáme tým slovom, to evanjelium a to slovo, ktoré nám zostalo, ktoré vzniklo v cirkvi cez ľudí, ktorí poznali Ježiša a cez Ducha Svätého, ktorý pôsobí, môžu priniesť prevratné veci do našich životov. Takže budeme potom pokračovať niekedy na budúce. Ďakujem pekne.